Vítajte pri štvrtej prednáške. Chlapci, dožujeme, tíško, dievčatá, sústredíme sa. Po 3-minútovej prestávke vám znova pripomeniem, že máme tu slajdo, na ktorom sa viete pýtať otázky, môžu byť aj príjemné, aj menej nepríjemné. Si na všetky pripravené však? Na všetky úplne. Na všetky, takže máme tu Kuba, on je z Daktely. Porozpráva nám o veľmi zaujímavej téme, pretože viacerí speakery už spomínali to, že aké je dôležité sa starať o zákazníka. A akurát dneska sme natáčali taký rozhovor v rámci e-commerce bridge, že je dôležité ako keby si ich udržiavať tých zákazníkov, prídu tie marketplacy, treba sa na to pozerať ešte viac ako predtým. A preto sme priniesli tému zákazník, ktorý je spokojný, nehryzie, alebo ako na modernú starostlivosť o zákazníka. Kubo, nech sa páči. Ďakujem. Pekný dobrý večer. Tým, že to bol celkom dlhý názov, tak sa mi to tam nezmestilo, musel som dať len tú druhú časť. Áno, moje meno je Jakub, som zo spoločnosti Daktela, kde pôsobím ako obchodný zástupca a dnes by som vám rád porozprával práve o tej modernej starostlivosti o zákazníka. Možno si teraz poviete, prečo práve táto téma. Tí, ktorí poznajú spoločnosť Daktela, tak možno už tušia. A tí, ktorí nie, tak v stručnosti rád predstavím, kto sme vlastne a čo robíme. V Daktele sa sústredíme na vývoj vlastnej aplikácie a taktiež umelej inteligencie určenej vlastne na komunikáciu so zákazníkmi. V podstate pomáhame našim zákazníkom starať sa o svoje portfólio klientov a tým pádom vlastne zlučujeme celú tú komunikáciu do jednej platformy. Zákaznícka starostlivosť, celkovo dôležitá téma v oblasti e-commerce. Tá zákaznícka starostlivosť alebo zákaznícka podpora je to v podstate taká vstupná brána tej spoločnosti, taký ten celý obraz tej spoločnosti. Pokiaľ tá komunikácia nie je na dobrej úrovni, či už s existujúcim zákazníkom alebo s nejakým potenciálnym zákazníkom, tak pravdepodobne neurobíme príliš dobrý dojem a hrozí tu v podstate, že buď ten zákazník nám odíde, poprípade vôbec u nás nenakúpi. Aby sme sa vyvarovali vlastne týmto problémom alebo nedostatkom, tak som si pripravil pár možností, akým štýlom by sme to mohli odbúrať. Na čo zo začiatku vlastne musíme upriamiť tú našu pozornosť, alebo povedať si, prečo sa to vlastne týka aj mňa. Je to aj môj problém v rámci môjho biznisu, môjho e-shopu, poprípade vlastne celej firmy. Stanovil som tu pár takých otázok, na ktoré v podstate si môžete dať odpoveď a pokiaľ nemáte na všetky otázky kladnú odpoveď, že áno, mám to pod kontrolou, tak možno tu máte určitý problém, poprípade určite by som sa na to pozrel a nejakým štýlom tam hľadal to riešenie. Viem reálne, či je ten môj zákazník spokojný s tou mojou komunikáciou. Mám tu nejaké pravidelné prieskumy, mám tu v podstate hodnotenia mojich operátorov, viem reálne aj vyhodnotiť na základe nejakých reálnych dát, či ten zákazník je spokojný a nejakým štýlom mi funguje tá zákaznícka podpora. Druhá dôležitá vec je, či vôbec stíham tú komunikáciu s tými zákazníkmi. Čo keď opäť nemám dôležité relevantné dáta, ten operátor pracuje na 110%, on to už proste nestíha a mne tu hrozí, že jednak mi vyhorí, druhá horšia vec je, že vlastne on mi odíde, ja tu budem musieť hľadať nejakú náhradu za ňo a tým pádom mne sa ešte viacej oslabí ten tím a bude mať ešte väčší problém. Tretia vec je, či vôbec mám prehľad o mojich zmeškaných aktivitách. Dajme tomu, že mám viacero telefónnych čísiel, každý operátor má svoje telefónne číslo, svoju e-mailovú adresu, mám jednu sociálnu sieť, druhú sociálnu sieť, v podstate mám to na viacerých miestach, tým pádom ja absolútne netuším, kde ja prichádzam o ten potenciálny zisk, od toho potenciálneho zákazníka, lebo každý operátor si to nejakým štýlom rieši po svojej ose. Taktiež dôležitá vec, s ktorou sa častokrát stretávame, že keď prídu za nami naši zákazníci, že vôbec netušia doteraz, s kým vlastne komunikovali. Operátor, ktorý obsluhuje nejakú zákaznícku linku, tak začne mu vyzváňať mobil a tam vidí nejaké telefónne číslo. On je úplne stratený, netuší vlastne s kým komunikuje, buď rýchlo si to zadá do svojho nejakého RPčka, po prípade objednávkového systému, niečo mu to vyhodí, po prípade on to zodvihne a nastane taká trápna otázka, že halo, s kým volám. To nie je úplne dobrý prvý dojem, v podstate zákazník povie, že zdravím, napríklad tu je pán Mrkvička, že písal som vám 3 dní dozadu e-mail a operátor, že jasne, idem sa na to pozrieť, že čo ste tam spomínali, tak začne ťukať e-mailovú adresu, prvé, čo vám napadne, Mrkvička možno, že by mohla byť tá e-mailovka. Napíše to tam a hovorí zákazníkovi, no, pán Mrkvička, to tu nevidím, ste si istí, že ste nám fakt písali ten e-mail? Áno, e-mailová adresa ninjakorytnačka43. Akým štýlom mohol operátor v podstate vedieť, že pán Mrkvička reálne používa túto e-mailovú adresu?
Pre nás je to možno vtipné, pán Mrkvička nie je úplne nadšený, lebo jednak zo začiatku operátor už nevedel vlastne, s kým komunikuje. A druhá vec je, že je smutný z toho, že nevedel, že je fanúšik Ninja Korytnačiek, proste a nevedel si ho zaradiť, že to je pán Mrkvička. Tým pádom toto je často problém a ten zákazník nie je úplne spokojný, keď reálne vy tam zabijete len 5 minút tým, že si dohľadávate, s kým vlastne komunikujete a až potom získavate tie ďalšie informácie, ktoré potrebujete. Pracujú tí moji operátori efektívne? OK, oni splnia za určitý čas niekoľko požiadaviek, ale to neznamená, že by nemohli pracovať rýchlejšie, poprípade efektívnejšie. Tým nehovorím, že treba mať nejakú otročinu a bičovať ich proste, aby makali celý deň, ale existujú nástroje, ktoré proste vedia zefektívniť tú komunikáciu. Možno fakt to mám v 10 aplikáciách a reálne ten operátor zabíja len tým čas, že proste si to musí prepínať a týmto štýlom nejako písať na viacerých platformách. S tým vlastne aj súvisí tá moja posledná otázka, koľko vlastne potrebuje ten operátor tých aplikácií. Má mobilný telefón, má nejakého e-mailového klienta, OK, webchat vybavuje, to môže mať na to nejakú aplikáciu, jednu sociálnu sieť, druhú sociálnu sieť. OK, nech má 5-6 aplikácií. Aké tu má možnosti? Bude dúfať, že sa ráno zobudí napríklad ako pavúk, ktorý má 8 končatín, tým pádom rovno obslúži 8 kanálov cez 8 zariadení. Po prípade má takéto plátno a reálne si rozloží v podstate všetky tie komunikačné kanály na veľké plátno. Predpokladám, že ani jedna z tých možností nie je príliš reálna, takže je na to však ideálne riešenie, ako vyriešiť všetky tieto problémy vlastne, či už toho zákazníka, lebo je to aj problém pre toho zákazníka, ale z pohľadu toho, že vlastne on nie je dostatočne odbavený, dostatočne dobre odbavený a hlavne je to problém aj pre toho operátora a samotný biznis. Tým riešením je v podstate omnichannel riešenie. Tak ľudovo povedané, vlastne všetko pod jednou strechou. Predstavme si, že si zoberieme všetky tie komunikačné kanály, ktoré využívame. Samozrejme zoberieme nejaké tie užívateľské kontá tých operátorov a všetko to zlejeme vlastne do jedného komplexného systému. Tým pádom ja budem mať tú komunikáciu kompletne pod kontrolou. O nič neprídem, teda nič sa mi nestratí, na nič nezabudnem, nemusím sa prepínať medzi miliónom aplikácií, vlastne kde som čo pootváral, tam mi to zapípa, čo to bolo za aplikáciu, proste pekne to mám pred očami a viem to veľmi efektívne vybavovať. Tým práve súvisí aj tá efektivita, vžíme sa do tej kože toho operátora, proste, ktorý doteraz mal 10 aplikácií, naraz prebehne na systém, v ktorom vybavuje vlastne všetko, oveľa rýchlejšie vyrieši celú tú agendu, ktorú má a taktiež narastie vlastne určitá produktivita. Jeho to viacej bude baviť proste. On vie, že on tu nestráca čas tým, že mám ťažkopádne systémy, proste mrzne mi počítač a podobne. Moderné omnichannel riešenia taktiež vedia už vlastne otvárať aj zákaznícku kartu. Častokrát to nie je len o tej komunikácii. Ja proste si potrebujem v mojom nejakom internom systéme pozerať aj tie údaje vlastne o tom zákazníkovi a tam si to zapisovať. Celý čas som používal vlastne môj nejaký interný systém, chcem ho využívať aj naďalej, proste mám tam dôležité nejaké údaje. Samozrejme to nie je problém. Taktiež je to veľmi jednoduché v podstate na obsluhu celý ten systém. Žiadne robustné riešenia, jedna cloudová aplikácia, ktorú proste väčšinou spravuje tá spoločnosť na diaľku. My taktiež v podstate máme nejaký vlastný cloud, cez ktorý vám to spravujeme a reálne sa vie človek na diaľku pripojiť kvázi k tomu zákazníkovi, vyriešiť nejaký problém alebo niečo donastaviť. Takže nemusí byť v podstate nejaký ITčkár v spoločnosti, ktorý chodí od počítača k počítaču a všade nastavuje a inštaluje aplikácie. Flexibilita. Možno si poviete, že OK, toto je pre firmu, ktorá má proste desiatky operátorov, tisíce správ, tisíce telefonátov. Nie je to pravda, v podstate to omnichannel riešenie si viete vyškálovať, vybudovať vlastne podľa vašich potrieb. OK, mám 1-2 operátorov, možno riešim zatiaľ len telefonáty, e-maily. Nie je problém, napojím to tam a s tým, ako mne vlastne rastie to podnikanie, ako sa mi to vyvíja, narastá počet operátorov, tak s tým mi vlastne pribúda aj ten počet tých komunikačných kanálov. Takže je tam obrovská flexibilita. Reálne dáta. Doteraz som nejakým štýlom zliepal z jednotlivých kanálov, proste, že koľko mám odbavených hovorov, koľko mám zmeškaných hovorov, po prípade e-mailov. Teraz to mám v podstate všetko na jednom mieste, sú to presné dáta, nemusím robiť nejaké excelovské tabulky, funkcie, aby som si dal dokopy, koľko vlastne som komunikoval za minulý mesiac. Taktiež samozrejme moderné riešenia viete prepojiť aj práve s tým CRM-kom alebo nejakým ERP-čkom, takže už keď vám volá ten zákazník, rovno tam máte pred sebou tú informáciu proste o ňom, ktorú potrebujete vlastne hneď vidieť. A
ten posledný bod, to sa ospravedlňujem, tam malo to byť až na ďalšom slajde. Samozrejme máte prehľad o tej vyťaženosti toho operátora, tak to sa neznegujem na záver. Dobre, možno by sme mali v podstate nejaký funkčný nástroj, ale stále nám to nehovorí o tom, že ten nástroj vlastne nám sám vybuduje nejakým štýlom tú zákazníckú podporu. Určite to zefektívni, zrýchli to celú tú komunikáciu, bude to o pár levelov vyššie, ale my musíme samozrejme vyvinúť nejakú vôľu, aby sme ešte vlastne zlepšili tú zákazníckú starostlivosť. Preto som si v podstate rozdelil aj tento slajd, že v rámci tých omnichannel riešení reálne máte práve prehľad aj o podrobných štatistikách na tri také podmnožiny, tri také časti. Vlastne je to určitá zodpovednosť vo vzťahu k zamestnancom, k zákazníkom a k tomu biznisu. Vo výsledku všetky tri sú úzko prepojené, možno tvoria taký trojuholník, keď si to predstavíte, a navzájom sa vlastne doplňajú a tvoria celé to spojenie vlastne s tým zákazníkom, tú kvalitu tej zákazníckej linky. Na čo sa musíme zamerať u tých zamestnancov? Je to práve tá miera vyťaženosti. Ja si vďaka tým štatistikám viem pekne odsledovať, či práve je extrémne vyťažený, že to nejakým štýlom nestíha. Mám tam strašne veľa operátorov, ale všetci to vôbec nestíhajú. Neznamená to, že možno by zle pracovali, ale proste nie je to v ich fyzických silách, aby riešili väčšie množstvo tej komunikácie. Tým pádom ja tu musím hľadať nejaké alternatívne riešenie. Buď naherujem ďalšieho operátora, čo je celkom nákladné, po prípade tu mám aj ďalšie možnosti, ktoré sa o chvíľu ukážeme, ale sú tu. Rýchlosť riešenia požiadaviek. Toto je jednak dôležité pre zákazníka, ale taktiež vlastne by to malo byť dôležité aj pre toho zamestnanca. Zákazník očakáva, že čo najrýchlejšie ten operátor vyrieši tú jeho požiadavku. A zase pre zamestnanca, alebo teda toho operátora, by to mal byť nejaký indikátor, že jednak koľko má tej práce, druhá vec je, že či vôbec rozumie tomu, s čím pracuje, či pochopil tomu produktu. Mali by sme sa možno aj zamyslieť nad tým, alebo teda nad tým, čo vlastne on spravuje, o čo sa stará. Možno nejaký team leader, poprípade celé vedenie by sa malo nad tým zamyslieť, či sú tam dobre nastavené tie procesy vlastne, že či on tomu rozumie a rýchlo to odbavuje. A pokiaľ samozrejme to odbavuje rýchlo, tak je všetko v poriadku, ale práve tu ten problém, pokiaľ to nestíhajú vlastne odbavovať. Taktiež je dôležité si určite porovnať tie výsledky. Koľko mal jednotlivý operátor, keď ich máte viacero vlastne tej komunikácie napríklad za minulý mesiac alebo za minulý kvartál a tu práve nejakým štýlom vlastne vyhodnotiť, komu sa ako darí. Vo vzťahu k tomu zákazníkovi práve je to vlastne ten potrebný čas na tú odpoveď. Len jedna vec je samozrejme odpovedať, to je fajn, ten zákazník hneď vidí, že OK, viete rýchlo reagovať. Druhá vec je, že ako rýchlo vyriešite vlastne tú jeho požiadavku. Keď je to behom pár e-mailov, super, pokiaľ to však trvá niekoľko dní, tak asi nebude toľko spokojný a je tu veľká pravdepodobnosť, že proste u vás už na budúce nenakúpi. Miera taktiež vyriešenej komunikácie, v podstate čo mi nejakým štýlom prepadáva, kde opäť nejako mi unikajú potenciálne zisky, lebo som proste nestihol odpovedať tomu zákazníkovi, on nedokončil tú svoju objednávku, lebo som mu nedal odpoveď na tú jeho otázku. A určite je dôležitá vlastne aj spätná väzba od tých zákazníkov. Čo reálne oni hovoria proste na tú vašu zákazníckú starostlivosť, jednak na tých operátorov, ale celkovo na priebeh vašej komunikácie. Keď to bude negatívne, tak je tu veľká pravdepodobnosť, že to skončí niekde na internete. Predsa len ten pomer negatívnych reakcií versus pozitívnych na internete prevyšuje. A vo vzťahu k tomu biznisu samozrejme sa musíme pozrieť na to, že koľko alebo ktoré služby, teda komunikačné kanály sa ako využívajú. Dajme tomu, že tu mám v podstate nejaké telefonáty, e-maily, aj tie sociálne siete a chcel by som to nejako rovnomerne rozprestrieť. Proste investujem nemalé peniaze do sociálnych sietí, do toho marketingu, ale ľudia mi tam reálne nepíšu. Proste chcel by som to nasmerovať kvázi aj na tie sociálne siete. Možno tu mám obrovský nepomer v tomto, že práve všetci mi hlavne telefonujú alebo píšu e-maily. Prečo to tak je? Proste, že cítia tam tí zákazníci nejakú nekvalitu tých služieb v rámci tých sociálnych sietí, alebo je im príjemnejšie zavolať, rýchlejšie to vyrieši v rámci toho telefonátu. Aj nad týmto je potrebné sa vlastne nejakým štýlom zamyslieť. Ďalej je to určite celková kvalita služieb. Proste súvisí to práve aj s tou spätnou väzbou toho zákazníka. Treba počúvať vlastne tie podnety od toho zákazníka, počúvať vlastne tie hodnotenia a z toho vyvodiť nejaké dôsledky a nejakým štýlom zlepšiť vlastne tú zákazníckú podporu. Taktiež je určite, alebo vieme si odsledovať v podstate vplyv marketingu na tom objeme tej komunikácie. Ja sa rozhodnem teda, že idem robiť nejakú marketingovú kampaň, bude sa nám blížiť leto, chcem proste vypromovať nejaké produkty na leto, po prípade dať nejaké akcie.
tak sa rozhodnem, že v máji napríklad spustím marketingovú kampaň. Čo by sa malo stať? Samozrejme, pokiaľ kampaň bola úspešná, tak zrastie počet celkových objednávok, ale celkovo aj počet nejakých otázok alebo proste dopytu zo strany zákazníka by mal narast. Takže vďaka tomu ja si to viem pekne podľa tých prehľadných štatistík odsledovať, či v tom júni, júli reálne proste tí zákazníci sa viacej a viacej pýtali a čo sa vlastne pýtali. To je taktiež dôležité. Takže ja podľa toho viem vyhodnotiť vlastne, či tá kampaň často bola úspešná. Ono vo výsledku to môže mať v podstate aj negatívny vplyv, bude to prepadák, celá reklama, všetko, čo sme promovali a poklesne celá komunikácia a zákazník nebude chcieť u vás nakupovať. Predstavme si ale práve situáciu, že všetci tí operátori v podstate už sú kompletne vyťažení a ja do toho chcem proste spustiť tú kampaň, lebo nechcem sa zaseknúť na určitom bode, že OK, toto mi stačí, v podstate stíhame riešiť tú komunikáciu, ja nejakým štýlom chcem ďalej a ďalej rozvíjať to podnikanie, ten biznis, tak spustím aj tú kampaň. Ako náhle sa to dozvie operátor, tak vyvalí oči, lebo už teraz povie, že proste to nestíhal, že ako to budem stíhať potom, keď proste pribudne XY ďalších zákazníkov. Opäť je na to jednoduché riešenie, ktoré tu už zaznelo, čo by to bolo za prezentáciu, hlavne technologickú, keby nezaznelo slovo AI. Každopádne rád by som vám ukázal, prečo sa netreba báť tej umelej inteligencie, hlavne v oblasti tej zákazníckej podpory, kde tá AI je vlastne ako taká ryba vo vode. Je to úplne ideálny segment, kde vy viete reálne využiť proste tie funkcie alebo tie služby tej umelej inteligencie. V rámci tej zákazníckej podpory sa najčastejšie stretávame s 3 podobami. Je to nejaký voicebot, ktorý rieši vlastne tie hlasové služby, tú hlasovú komunikáciu priamo so zákazníkom cez telefón. Po prípade je to vlastne nejaký chatbot, väčšinou v podobe vlastne nejakej bublinky umiestnenej na webovej stránke alebo niekde vo vašom internom systéme. A tretia možnosť je mailbot, na štýl toho chatbota, ale vlastne cez maily. Často tu panuje v podstate taká obava, že je to možno príliš radikálne alebo príliš silné rozhodnutie v podstate prejsť na tú umelú inteligenciu. Ja vám však dám pár dôvodov, že prečo by človek mal začať v podstate automatizovať. Jednak teraz je ideálny čas, kedy naskočiť na túto vlnu. O pár rokov proste každý e-shop, každá spoločnosť začne využívať tú umelú inteligenciu a potom, keď ja začnem mať kvázi takéto FOMO vlastne, o pár rokov neskôr, tak už bude neskoro a mne ten vlak odíde. Teraz je ideálny čas, kedy ja si viem zozbierať proste tie údaje, byť prvý proste, alebo jeden z prvých, ktorý to začne využívať a nejakým štýlom predbehnúť tú konkurenciu. Jeden z dôvodov, prečo začať automatizovať, je určite to odbremenenie tých zamestnancov. Predstavme si, koľko percent tej komunikácie, ktorá je smerovaná na tú zákazníckú podporu, je v štýle takých klasických otázok, že aký je stav mojej objednávky, akým štýlom mám reklamovať tovar, ako prebehne objednávka, kedy mám otvorené, zatvorené. Viem si predstaviť, že ten operátor sa zblázni, pokiaľ by toto mal robiť v podstate 8 hodín denne v kuse celý rok. Tým ja nechcem naznačiť, teda, že treba vymeniť tých operátorov za tú umelú inteligenciu, ale my v podstate vieme rovnako kvalitne nasadiť tú umelú inteligenciu, ona to rovnako kvalitne zodpovie všetky tieto otázky, lebo častokrát sú to proste rutinné odpovede, ktoré majú nejaký rovnaký charakter alebo teda nejakú vetnú skladbu. Čo ja ale môžem urobiť, že toto odovzdám tej umelej inteligencii a toho operátora ja presuniem niekam, kde jeho to bude viacej naplňať, kde on bude proste rásť, kde sa bude viacej snažiť a vie mi generovať nejaký dodatočný zisk. Kam ja by som ešte tú umelú inteligenciu neumiestnil. My v spoločnosti tiež tvrdíme, že v podstate neznamená to, že tá umelá inteligencia ovládne všetko. Určite sú oblasti, kde proste nikdy nebude vedieť zastúpiť človeka tá umelá inteligencia a práve na toto by sa mal zamerať potom ten operátor vlastne. Ono to bude posúvať určite aj vpred. Nikto proste nechce riešiť stále rovnaké otázky dokola. Druhá vec je nejaká efektivita a rýchlosť tej reakcie. Zavolá mi zákazník, tá umelá inteligencia reálne už si na základe toho čísla môže prečítať nejaké posledné čísla objednávok, spýta sa vlastne, že či chcete riešiť toto, po prípade chcete vrátiť tovar a tak ďalej. A už mu dáva behom pár sekúnd vlastne tú odpoveď. Ja si to nemusím nikde manuálne písať a dohľadávať vlastne ako operátor, že čo by chcel teoreticky riešiť. Čo je obrovská výhoda, že umelá inteligencia vám obslúži aj 100 zákazníkov proste súčasne.
Operátor čo? Nech má jeden hovor, nech má 3 chaty a tam má popri tom ešte otvorený nejaký e-mail, ktorý už píše pol hodinu a vlastne popri tom aj zabudne, že čo do neho písal, lebo musel riešiť iné záležitosti. Obrovská výhoda ďalšia, že umelá inteligencia je dostupná 24 hodín, 7 dní v týždni. My smrteľníci proste musíme oddychovať, nemôžeme pracovať celý deň, na rozdiel od umelej inteligencie, ktorá reálne vie hlavne pracovať v tej mimo pracovnej dobe. Kedy ten spotrebiteľ má práve ale najviac času, aby si pozeral nejaké nové produkty, po prípade sa o niečo zaujímal? No, ja som od 9. do 17. tiež v práci, takže až keď sa vrátim domov, tak reálne mám nejakú tú možnosť sa pozrieť na to, že čo by som si možno aj kúpil, že čo ma zaujíma. No lenže s tým, keď ja prídem domov, tak aj ten operátor už je doma. A kto mi vlastne odpíše teraz? Tým pádom, kebyže tam je nejaký chatbot alebo nejaký voicebot, ja sa môžem popýtať všetky informácie alebo teda otázky, buď mi dá nejakú odpoveď, alebo on zozbiera vlastne informácie, ktoré by možno nejakým štýlom úplne... To už bolo 20 minút? OK. A tu sme v polovici. No... Dobre, tak... OK, ďakujem. Takže 24/7, väčšie množstvo vyriešených požiadaviek, proste rieši to naraz vlastne. Nepotrebujem mať ako operátor vlastne XY nejakých telefónov pri uchu. Samozrejme, väčší potenciál zisku je s tým spojený, lebo ja odbavím viacej tej komunikácie, ja nejakým štýlom potom vlastne nemusím riešiť zmeškané hovory. Optimalizácia nákladov. Aký je tam pomer toho, že čo ja investujem do toho chatbota, voicebota, po prípade potom vlastne aj do tých samotných operátorov. Máme tu časové náklady na to, že ja najskôr musím si nájsť vhodného kandidáta, musím ho zaškoliť, kým sa naučí celkovo vlastne ten produkt, tak to nejaký čas trvá. A ešte tu stále nemám istotu, že mi nedá vlastne výpoveď jedného dňa. Na rozdiel od umelej inteligencie, ktorú proste len krmíte dátami a učíte ju a tým pádom sa vlastne zlepšuje a zlepšuje. Taktiež si viete pomocou AI sledovať spokojnosť zákazníka, vždy keď zachytí nejaký negatívny komentár, tak proste odpovie vlastne tomu zákazníkovi a prezistí tie informácie. V rýchlosti, vo všeobecnosti vlastne, čo sa dá riešiť pomocou AI, sú to samozrejme práve nejaké tie všeobecné dopyty. Po prípade u toho voicebota je super, že už nemusíte klikať, že 1 pre obchodné oddelenie, 2 fakturácia a tak ďalej. On sa vás rovno spýta, s čím vám môže pomôcť. To je obrovská pridaná hodnota, lebo aj tak väčšina z nás kliká 111 a chce sa niekam prepojiť, takže on vás rovno nasmeruje tam podľa vašej otázky. Chatbot taktiež môže robiť nejaký konverzačný marketing, kedy vám odporúči tie produkty a v podstate môže vám ďalej aj predávať nejaké veci. 10 sekúnd. U zákazníka Košic.cz sme spúšťali chatbota, na začiatku mali 8 operátorov, nestíhali riešiť požiadavky, lebo to nebolo fyzicky možné. Nasadili sme operátora, vyrástol počet vlastne tých požiadaviek a zoptimalizoval sa počet operátorov, ktorí sa presunuli v podstate na iné oddelenie, kde boli viacej potrební. A pekne tu vidíme aj ten nárast, že ten zákazník si zvykol na toho chatbota, lebo proste vedel, že rýchlo a efektívne dostane tú správnu odpoveď a nemuseli vyťažovať toho zákazníka. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dopoviem vám to, keď tak vzadu cez prestávku. Vidíš, tak keby si tak zhutnil informácie, stačí ti 5 minút. Dobre, poďme na otázky. Omnichannel znie super. A čo tak Daktela versus Viber, WhatsApp, Facebook a podobne? Je to tak, tým, že máme vlastne širokú škálu tých komunikačných kanálov, tak máme vlastne aj Viber. Viete si pekne napojiť Viber cez jedno nejaké univerzálne číslo, tým pádom všetci operátori to môžu priamo cez Daktelu obsluhovať, nemusí mať každý jeden vlastný telefón. Rovnako aj s WhatsAppom viete si napojiť nejaký WhatsApp business a písať zákazníkom. Ponovom už máme aj Facebook komentáre, takže všetky komentáre s príspevkou vlastne, ktoré vám pribúdajú na vašej facebookovej stránke, priamo v Daktelu odbavujete. Viete povedať, či po komunikácii s operátorom človek aj niečo kúpi? Alebo ako riešite úspešnosť operátora v súvislosti s predajom? Určite. Jednak v podstate na pozadí môže počúvať kvázi tá umelá inteligencia, ktorá vyhodnocuje vlastne, že ako prebiehala tá komunikácia toho operátora a zaznačí si nejakým štýlom, keď tak dôležité vlastne slovíčka, napríklad aj to, že to proste predal ten operátor. Po prípade on si vie zaznačiť, že o čom bola tá komunikácia, nejakým štítkom úspešne predané a ten team leader si to následne po ňom skontroluje, že či je to pravda, či má proste možnosť dostať ten variabil za ten predaj. To je taká otázka, možno, že by si možno na to odpovedal, keby si mal o 5 minút viac, ale budete vedieť riešiť nejaké AI, ktoré bude odpovedať samo, že vy priamo ako Daktela? Lebo Telekom mám tú skúsenosť s tou poruchovou linkou, že vlastne tá poruchová linka
umelej inteligencie to lepšie vyrieši, ako keby to bol človek? Určite, takto zase nechcem povedať, že nahradíme tých ľudí, ale tá AI si vie načítať nejaký štrukturovaný dokument, dajme tomu, kde proste definovaný ten postup, ako vyriešiť nejaký problém a predsa len ten človek si musí pamätať ten postup, tá umelá inteligencia proste si to načíta. Takže... Tu nie sú žiadni ľudia z podpory, takže nahradíme ľudí. Aby ma nezbil niekto potom, keď budem odchádzať. Tam v uličke. Dobre, vie vaše AI písať e-mail draft a potom akože pomôcť operátorom? Už tam vloží napríklad stav objednávky a podobne. Áno, dajú sa v podstate nejaké navrhované šablóny kvázi tým operátorom, že vyhodnotí opäť ten text a dajú nejakú predpripravenú šablónu, že toto by si mohol použiť. Viem si jednotlivé štatistiky v prípade potreby sám editovať a do akej miery? Sú tam jednak nejaké fixné štatistiky, ale samozrejme dá sa tam definovať nejaký časový rámec, potom si viem vytvárať aj nejaké vlastné metriky a analytiky a upravovať si vlastne potom tie štatistiky. Vypluje mi to pekne v Exceli, tam si to viem ešte dodatočne vlastne upraviť. V prípade medzinárodne predávajúcej spoločnosti vieme tú apku rozdeliť, že budú slovenskí operátori, českí a tak? Určite. Každý operátor v podstate môže mať tú svoju agendu navzájom kvázi. Nie, že sa nebudú vidieť, nebudú sa rušiť proste. Keď bude zvoniť Slovákom hovor, tak Čechov to nebude vyrušovať proste, aby každý riešil len tie svoje veci. Poskytuje vaše riešenie realizáciu outboundových, to neviem, čo znamená, hovorov aj cez progresívne, ani to neviem, čo znamená, a prediktívne vytačanie to tiež nie, takže... Outbound v podstate využívajú hlavne call centra, proste nejaké navolávanie, opäť, či už marketingových kampaní, alebo nejakých produktov, vlastne nalejete si tam tú databázu a viete vo veľkom vytáčať klientov, že sám systém vlastne rozhadzuje tie hovory, takže áno, je to možné. Má nejaký klient asi váš automatický check, či bol zákazník spokojný, až potom mu pošle prosbu na hodnotenie napríklad do Google? Že ty máš všetky tie informácie asi o telefonátoch, o e-mailoch, o všetkom, tak nebudeš to posielať niekomu, kto nie je úplne šťastný? Presne tak, ja sa musím zamyslieť na tú otázku. Či to má nejaký klient, zrejme? Ja tak, áno. Tá daktale sa dá fakt nastaviť, ako človek potrebuje, takže aj tá customizovateľnosť tam je obrovská, takže dá sa to upraviť a majú to presne takto zákazníci riešené. Čiže cez API sa opýtať? Presne tak, cez API sa opýtať a poslať to niekam. Ako to je s NPS? To tiež neviem, čo je. Je možné merať kvalitu odpovedí pri každej aktivite? Áno, NPS-ko v podstate to je práve to hodnotenie toho operátora väčšinou od 1 do 5 alebo od 1 do 10 a áno, dá sa to vlastne aj po každej aktivite merať. U tých e-mailov, že proste príde to v textovej podobe, že ohodnote, u telefonátov ten zákazník môže počkať a robotovi nadiktuje, ako bol spokojný. Aká je súčasná kvalita voicebota a jeho komunikácie s zákazníkom? Ja si trúfnem povedať, že veľmi dobrá. V podstate odoberáme technológie hlavne od Google a Microsoftu, takže je to na tej najvyššej možnej kvalite. A začína sa to už blížiť vlastne tomu reálnemu hlasu, aj by som povedal, že už to tam je. Dokonca si viete nastavať aj určitý sentiment alebo vlastne tón toho hlasu. Máme zákazníkov, ktorí riešia nejaké pohľadávky od klientov, exekúcia a tak ďalej. No, v prvom kole zavolá voicebot, je slušný, že dobrý deň, 3 mesiace ste nám nezaplatili. OK, stále nezaplatil zákazník, o týždeň volá zase, trošku už je dramatickejší, no akože už by sa patrilo nám zaplatiť. A na tretí pokus si viete predstaviť, že proste už reálne vie na ňo aj nakričať nejakým štýlom. Ale máme s tým dobré ohlasy, že reálne tí ľudia radšej komunikujú s tou AI, lebo sa hanbia proste pred tým človekom, že majú dlhy. Takže sú radšej, keď na nich kričí AI ako... Áno. Vítajte v roku 2024. Len ten operátor, on sa môže zlaknúť, že ježiš, je mi ho ľúto proste tak. Hej, ale AI ide bomby. Nie, plať, proste ne. On zavolá zase tá AI, no, o polnoci. Dobre, posledná otázka. Čo hovoríte na posledný incident, keď AI ako zákaznícka podpora bola vulgárna a nakoniec nereagovala spoločnosť? Môže sa určite stať, v podstate je to ale o tom nejakom zadefinovaní si tých procesov, kam tu AI pustím. My sa to snažíme robiť samozrejme tak, aby reálne aby čerpala len z tých reálnych dát, aby proste nemala celkový prístup vlastne na ten verejný internet. Samozrejme aj my zapájame ChatGPT, lebo to je super, ale čisto to... To písal určite Jožo Kozák. To je v pohode, viacerí z vás ho poznajú, takže na túto otázku nebudeme odpovedať. Áno, je zima, takže chápeme.
Každopádne tak, no. Dobre, Kubo, ďakujem. Ďakujem, Maja. Pekný večer.